Chcel by som sa podeliť s mojou skúsenosťou s vyrovnávaním preliačín na blatníku Babety 207. Musím povedať, že ma to naozaj vytrápilo. Kým som na to prišiel, ako to mám robiť, tak možno keď urobím toto video, niekomu to pomôže. So šmirgovým papierom sa snažím zvýrazniť miesto preliačiny, no ja si myslím, že lepšie sa to robí pilníkom, pretože jeho rovná plocha lepšie zvýrazní toto miesto. Kúpil som si na to jednoduchú takúto sadu. Nie je to nič drahé, používam najradšej toto kladivo. Malo predtým veľmi špicatý hrot. Ja som si ho zabrúsil tak, aby mi vyhovovalo čo najviac. Snažím sa nájsť preliačinu z druhej strany. Označím si ju fixkou. Najskôr jemne vyklepem. Môžem vyklepať toto miesto aj trochu viacej. Tak povediac to môžem prehnať tak, že ho vyklepem presne do opačnej strany. Vôbec to nevadí, pretože toto miesto z opačnej strany kladivom zarovnám a pilníkom jemne dobrúsim. V podstate toto opakujem dovtedy, kým táto preliačina nie je naozaj tým pilníkom vyleštená tak, že v podstate tam nie je, zmizne. Tu som chcel ukázať, že som schválne vyklepal viac do opačnej strany. Myslím, že niekedy to je lepšie, pretože toto miesto sa potom lepšie zarovnáva, lepšie sa dobrúsi pilníkom alebo šmirglovým papierom. Fixkou označím miesto, kde bola preliačina a tu je naozaj vidieť, že je to veľmi rovné. Rovnakým spôsobom viem urobiť aj takúto veľkú preliačinu, nielen malú jemnú bodku, tak ako to bolo predtým. Tentokrát je to o veľa malých jemných klepaniach, ale rovnako ako predtým môžem to trošku prehnať, preklepať to do opačnej strany, pretože z druhej strany to takto zaklepem do roviny. Môžem si pomôcť aj fixkou, pretože aby som vedel z druhej strany, kde sú miesta, ktoré mám vyklepať. V tomto prípade to bola taká malá bodka. Následne pilníkom začnem to miesto brúsiť. Nie je moc, aby som veľa materiálu nezobral, ale tým, že brúsim, tak zase mi viditeľne vznikajú nové miesta, ktoré vyklepem buď z jednej alebo z druhej strany. Konkrétne táto preliačina mi trvala asi okolo 12 minút. V sade medzi kladivami boli aj také nákovy. Ja som sa ich snažil prikladať, skúšal som to z rôznych strán. No musím povedať, že to bola strata času. Kto chce, nech vyskúša. Ja som si tým prešiel. Za mňa je najlepšie položiť si blatník na mäkkú podložku. Ja tam mám takéto uteráky. Predtým na tomto mieste bolo dosť veľa gitu. Myslím si, že toto je ďaleko lepší spôsob prípravy blatníka pred lakovaním, ako tam dávať nejaké veľké vrstvy gitu. Bol som naozaj prekvapený, ako rýchlo sa mi to dostalo do ruky. Myslím, že každý s nejakým kladívkom, dobrým pilníkom alebo šmirglovým papierom sa do toho dostane podobne ako ja. Chce to len trochu trpezlivosti a pôjde to. No, toto by mal byť finál. Tuto je naozaj vidieť, že sa to veľmi pekne podarilo. Je tam rovina. Dúfam, že toto video niekomu pomôže. Ak áno, tak budem naozaj rád.